Pekný dobrý deň prajeme. Sledujete 24 podcast. Moje meno je Barbora Janošová. No a dnes v štúdiu vítame pani Evu Gáboríkovú. Dobrý deň. Dobrý deň. A vy máte takú veľmi zaujímavú funkciu. Vy ste multikultúrny konzultant. No a my sme si vás zavolali hlavne kvôli tomu, lebo sem prichádza veľa ľudí z Ukrajiny. A nevždy máme úplne rovnaké správanie alebo, alebo taký pocit rôznych situácií, keď sa stretneme. Hovorili mi známi, že o, tí Ukrajinci sú takí zvláštni, oni keď nastúpia do výťahu, ani nepozdravia, vysvetľujú si to ako takú neslušnosť, ale v podstate oni majú možno iné zvyklosti ako my, napriek tomu, že sú to naši susedia. A teraz vy ste vlastne človek, ktorý vysvetuje ľuďom, že každý máme iné správanie, aby nevznikali, nevznikalo napätie. Aby... Je to tak správne? Alebo čo je vaša vlastne úloha? Áno, presne tak. V podstate každá kultúra je iná. Napríklad aj my Slováci, hoci sme susedia Českej republiky. Mnohí si myslíme, že sme takmer úplne rovnakí. Ale tí, ktorí vlastne s kolegami z Českej republiky spolupracujú, vedia, že aj tam sú veľké rozdiely. A v podstate o akých rozdieloch rozprávame? Rozprávame o takých rozdieloch, ktoré my si vlastne naberáme od detstva. Uh -huh. Pretože žijeme na Slovensku, máme určité pravidla správania sa v podstate už od detstva nás tieto pravidlá rodičia učia. A preto vlastne každá tá kultúra je iná a ľudia sa väčšinou chcú samozrejme správať čo najlepšie, ale to, čo je najlepšie na Slovensku, neznamená, že je najlepšie napríklad v Rakúsku, v Nemecku a podobne. To znamená, že vlastne s niekým sa stretnem, on sa správa nejako zvláštne, teraz pozeráme na seba, každý si o tom druhom myslí niečo, že asi je nevychovaný a vlastne pri tom to tak vôbec nemusí byť a tým pádom ale je koniec nejakému priateľstvu možno alebo nejakým dobrým vzťahom. A presne tak, sa páči, že ste použili to slovo zvláštne, lebo tak to naozaj je. To je prirodzená reakcia, ktorú mm. naozaj všetci máme, lebo keď sa niekto správa inak, ako my to mm. očakávame, tak pre nás je to zvláštne. Ale on sa v podstate správa tak, ako by sa správal doma. Čiže možno to poviem, používam väčšinou taký príklad, keď sa stretne Slovak s Američanom a rozprávajú sa po anglicky, tak väčšinou u nich ten pozdrav, ako sa máš, havariu, je veľmi krátky a rýchly a nevenujem mu veľa času. Mm. Ale my Slováci no sa tam zastavíme a chceme dať tomu druhému priestor že povie niečo mm -hmm. viac a máte nejakú takú príhodu, že z vašej praxe, že ste naozaj niekomu pomohli opraviť vzťahy alebo napraviť pohľad na nejakú situáciu? Musím priznať, že mňa väčšinou filmy vo veľkom množstve prípadov volajú vtedy, keď to už u nich horí. To <laughs> znamená, že väčšinou týmy vlastne majú nejaký problém v komunikácii. Napríklad môžem spomenúť, máme veľa týmov na Slovensku, ktoré spolupracujú s Indiou, s Amerikou a podobne na každodennej báze a ten spôsob, ako ľudia napríklad riešia problémy, žiadajú o informácie a podobne. To všetko súvisí s kultúrnymi rozdielmi a napríklad Slováci, keď je to iný spôsob a možno trošku pre nás agresívnejší. Mm -hmm. Tak cítia problém s tými kolegami, že teda sú na nich veľmi prísni a všetko eskalujú, také mm -hmm. slovo oni používajú k nadriadeným. A pritom vlastne je to otázka toho, že takto funguje, napríklad tej americkej kultúre, nie je to o nejakom eskalovaní, sťažovaní sa, len je to poukazovanie na urgentnosť prípadu. A v týchto situáciách vlastne u tých Slovákov vznikajú tie negatívne emócie a nechcú s tými kolegami spolupracovať. A keď sa to potom mm -hmm. vysvetlí, tak pochopia, že to nie je namierené voči ním a tie vzťahy sa vlastne uľadia. A ešte v rámci možno takého predstavenia, skôr než prejdeme k tým kultúrnym zvyklostiam Ukrajincov, tak poviete mi, že vlastne ako ste sa vôbec k takejto práci dostali, ako ste vôbec ako nasali tak veľa informácií, možno že z praxa asi najčastejšie. A, áno, tak ja som začala v podstate tak, že som pripravovala firmy aj zamestnancov ministerstiev na rokovania v zahraničí, kde si viete predstaviť, že napríklad v Európskej únie sa stretlo 27 národností za jedným stolom. Uh -huh. A tie rokovania samozrejme boli veľmi náročné, lebo to bolo v dobe, keď sme vstupovali do Európskej únie a museli uh -huh. sme si tú svoju pozíciu obhájiť. Že Takže, museli, sme za, museli sme byť slušní. Slušní. Áno, ale zároveň v podstate si aj obháje to svoje, čo hmm. je veľmi dôležité diplomatickým spôsobom a to v podstate robia aj firmy. Čiže tam sa moja cesta začala a možno by som chcela povedať, že ja som medzikultúrne rozdiely študovala na vysokej škole. Hmm. Taký odbor existuje, pretože tieto kultúrne rozdiely to nie je niečo, čo ja by som mala len z praxe, ale tomu sa venuje výskum už viac ako 80 rokov a teda najlepšie zdroje sú v Amerike, lebo tí zažili také situácie, keď vysielali ľudí. Čiže to je profesionálny výskum, ktorý vlastne tie myšlenky, ktoré vám aj ja dnes ponúkam, vlastne sleduje. A takisto aj my Slováci sme dnes veľmi detálne to v rôznych takých štúdí, ako sa v takých kontaktoch, či už ľudských na ulici, ako ste povedali, alebo samozrejme v tom firmnom živote správame. Tak poďme k tej našej hlavnej téme. Vlastne, keď sem prišlo tak veľa ľudí z Ukrajiny, bohužiaľ kvôli vojne, tak svojím spôsobom to bola príležitosť spoznať ich možno inak. Možno sme o nich mali menej informácií, teraz ich stretávame častokrát naozaj dennodenne. A naozaj to vidím aj ja, že hoci sme ako susedia, ako krajiny, tak je tam veľmi veľký rozdiel. Oni to tiež cítia. Ja som sa rozprávala napríklad s nejakými študentami ukrajinskými, ktorí hovorili, že ich to prekvapilo, že u nich to nie je zvykom, že idú si po ulici a že odrazu ich niekto cudzí pozdraví na ulici. Dieci, koho nepoznajú, že prišlo im to veľmi akože milé. Naopak som sa stretla so Slovákmi, ktorí hovorí, čo oni ani nevedia pozdraviť. A, a naozaj, čo ja vnímam a čo vnímajú ľudia v mojom okolí, že naozaj sú, sú cieľavedomí, sú veľmi vďační, sú skromní, sú pracovití. A, tak poďme si teraz rozmeniť na drobné teda všetky tie rozdiely, ktoré tu sú. A, ja, ja tu mám ako prvé a v poznámkach, že možno to zdravenie sa, teda ako to je. Áno, tak v podstate každá kultúra to má trošku inak, aby som teda dala taký úvod tomu my Slováci väčšinou, keď sa zdravíme, podávame si ruky a možno sme trošku takí vážnejší. Chýba nám ten úsmev, to je napríklad mm -hmm. pre zaujímavosť to, čo hovoria iné kultúry o nás, že sa možno nále usnievané. A práve um, vlastne Ukrajinci, oni sú emocionálnejší, ale naozaj to myslím v pozitívnom slova zmysle, mm -hmm. lebo keď hovoríme o kultúrnych rozdieloch, tam nemôžeme preháňať a vytvárať stereotypy. Mm -hmm. To znamená, že keď sa s niekým už bližšie poznajú alebo chcú nadviazať priateľskejší vzťah, tak naozaj aj ten úvod je trošku taký, by som povedala, že namierený smerom k priateľstvu, že sa o vás viacej zaujímajú a potom postupujú trošku tak ako my, že teda s priateľmi väčšinou sa aj poboskáme, objímame a podobne, ale už ten úvod je trošku viacej taký ako keby emocionálnejší, keď to máme porovnať, lebo tam je práve záujem od toho človeka, či už v súkromnom alebo teda v pracovnom živote. A vieme si povedať nejaký príklad, že rozdiel, že keď, keď Slovák teda sa takto s niekým zoznamuje a keď ten o, Ukrajinec, ktorý chce nadviazať kontakt? A tu ale musíme si povedať, že tá situácia Ukrajincov trošku u nás na Slovensku je iná ako mm -hmm. by sme to bežne Standardné. hovorili, Hej, lebo áno, samozrejme rozumiem. sú tu zvláštne okolnosti, za ktorých oni prišli a treba si vlastne uvedomiť, že si nesú so sebou mm -hmm. aj tú ťarchu toho, čo prežili, takže nemôžeme úplne hovoriť, že budú sa takto správať, ako je to u nich mm -hmm. doma. Ale určite by som povedala, že pri tom prvom kontakte tá, ten výraz tvára je trošku taký, akože, kde som povedala, priateľskejší, mm -hmm. že viacej, ako chcú navodiť tú atmosféru, že spoznajme sa viacej a pravdepodobne aj tie otázky, ktoré by v úvode zaznieli napríklad na tú otázku, ako sa máš a podobne, sa snažia možno toho viacej povedať. Ale, ale v podstate v tejto situácii myslím si, že by to mala byť práve naša úloha. Uh -huh. Trošku ich viacej do toho nevšie. rozhovoru vlastne zapojiť, lebo tu je veľmi dôležité povedať, že vy keď prídete do inej kultúry, tak zažívate kultúrny šok. Uh -huh. A je to bez ohľadu na to, či sme susedia a naše kultúry sú veľmi blízke tu nejde len o iné kultúrne zvyklosti, uh -huh. ale tu ide trošku aj o takú zmenu toho životného prostredia, ktorá s kultúrnym šokom súvisí. A čo nás pri tom zoznamovaní alebo pri rozhovoroch s nimi vy ste môže prekvapiť? Vy ste hovorili aj o tej vzdialenosti vlastne medzi ľuďmi, keď sa rozprávajú. Áno, to je vlastne ďalšie také četé, že my Slováci väčšinou si udržiavame väčšiu vzdialenosť, keď s niekým komunikujeme, hlavne s ľuďmi, ktorých stretávame poprvýkrát. Chránime si svoj osobný priestor a v rámci teda tejto medzikultúrnej komunikácie sa hovorí o neverbálnej komunikácii a to je práve to, že ako ďaleko stojíte oproti človeku, s ktorým komunikujete a u nich ten priestor je menší. Čiže ak Slováci majú taký pocit, že sa s nimi rozprávajú a oni idú bližšie a bližšie a im zasahujú do toho priestoru, súvisí to opäť s tou emocionalitou a s tou kultúrou, kde oni veľmi dôležito vnímajú vzťahy s ľuďmi, že sa nám chcú priblížiť. A možno, že čo je ešte nejaká ďalšia vec, ktorá nás môže prekvapiť alebo zaujať. Niektorí ľudia hovoria, že možno sú aj takí, že keď sa rozprávajú medzi sebou, sú takí, možno to súvisí s tou emoci emocionalitou, že sú takí žoviálnejší, aj takí hlučnejší a tak je to tak. A súvisí to v podstate aj s jazykom, ktorý majú, lebo tam potom aj tá intonácia všetko k tomu prispieva. Ale je to opäť to, k čomu sa stále ja vraciame, teda že ten úvod je u nich taký emocionálnejší. Väčšinou oni hľadajú ľudia, ľudí, s ktorými môžu nadviazať kontakt, pretože uh -huh. práve to je o tom, že u nich napríklad, keď niekto je, väčšinou je slušné, aby nie osamote. o samote. U nás na Slovensku sa to môže bez nestať, ale u nich je to niečo také, že veľmi dôležité, keď vidíte, že niekto sedí niekde a je o samote, napríklad v práci, tak väčšinou si k nemu prisadnú, lebo je veľmi dôležité, aby mal spoločnosť. A Čiže to je... Nebuď, nebyť prekvapený, keď kolega odrazu príde za mnou a len tak si prísadne, lebo proste nechce neviesť Sám, alebo nie je je to, je to, zdvoril, lebo vás uh -huh. vlastne nechce nechať osamoteného a práve a ja som mala a stále mám možnosti sa s nimi stretávať, čiže aj na takých miestach, kde my možno si trošku držiavame vlastne odstup na ulici alebo pri pozeraní nejakých pamiatok uh -huh. sa snažia približiť, pozdraviť, nadviazať ten rozhovor, čo my Slováci niekedy nerodíme a teda sme s tou svojou skupinkou a oni aj väčšinou spoločne sa snažia nejaké miesta naštevovať a podobne. A je to prirodzené opäť tejto a tým, že vlastne medzi sebou komunikujú, tak sú hlučnejší ako my Slováci sme. Čo ešte možno je také, s čím ste sa stretli a čo treba vysvetliť Slovákom, čo ich možno, neviem, buď prekvapuje, pohoršuje, alebo naopak teší na tom správaní ich tak samozrejme ono vždy tu závisej od toho, aký slovak človek je, lebo my máme určité tie kultúrne vzorce správania sa, čiže to, čo je u nás slušné a zdvorilé, keby som to povedala jednoduchým spôsobom, ale vždy to závisí aj od toho človeka, ako on pristupuje k životu, lebo aj u nás na Slovensku je veľa mladých ľudí alebo ľudí, ktorí majú zahraničnú skúsenosť a tých v podstate vedia, že keď nadväzujú kontakt s niekým iným z inej kultúry, tak sa musia posnažiť vystúpiť z tej komfortnej zóny a pre nich je to už vlastne aj pohodlné a prirodzené, že sa mm -hmm. snažia tým ľuďom pomôcť. Takže pre týchto ľudí si myslím, že je príjemné to, že Ukrajinci majú záujem o človeka a snažia sa nadviazať rozhovor. A veľmi zaujímavou takou, čo to a dôležitou možno pre nás Slovákov je, a to vlastne Ukrajinci sami o sebe hovoria, že povedia veci väčšinou priamo tak, ako sú. Keď sa im niečo nepáči, tak to vlastne komunikujú priamo. Mm -hmm. a my my by sme to možno trošku v našej kultúre vnímali ako urážku, lebo my trošku zvážujeme, čo chceme povedať, aby sme tých ľudí vôkol seba neurásili. Alebo teda... Berieme taký ohľad. Presne tak. Inak taký zaujímavý termín existuje, že strata tváre, to je veľmi uh -huh. typické pre čínsku kultúru a mnohí sú prekvapení, že aj my Slováci určite takým spôsobom sme, že niečo sa nám nepáči, ale nepovieme to úplne priamo, možno keď odídeme, tak potom uh -huh. sa stiažujeme. Ale práve v ukrajinskej kultúre tam je takáto priamosť a opäť oni to hodnotia pozitívne, pretože hovoria, že keď to človeku poviem, uh -huh. vie, na čom je. Uh -huh. a od toho sa môže potom vlastne aj ten vzťah odraziť, vyvíjať a podobne. V našej uh -huh. hlave je to trošku inak, že ja to tak priamo nepoviem, snažím sa to naznačiť uh -huh. a ty som toho človeka neurazil. Takže to si myslím, že môže byť napríklad jedna z oblastí, kde vznikajú nedorozumenia. Vy ste mi poslali také podklady a mňa tam zaujala taká veta, že vedia sa tešiť z maličkosti a sú rodine založení. A s týmto sa asi každý stretli a mnohých to možno prekvapilo, že tak oni utekli vlastne pred tou vojnou, určite ma, si to nesú v Sebe, ale napriek tomu oni sa vedia usmiať, vedia byť vďační, vedia, vedia, sa tak fakt, naozaj, že s úsmevom s vami rozprávať, že to je možno tiež taká nejaká ich charakteristika. Neviem si úplne predstaviť, ako by som na tom bola ja vlastne, a že či by som sa dokázala ako keby usmievať aj po tých nepríjemnostiach, čo som zažila. Tu môžem povedať, že tak ako ja pôsobím u nás na Slovensku, mám kolegov po celom svete a ja teraz veľmi intenzívne komunikujem s mojou kolegyňou z Ukrajiny, ktorá teda naozaj vie popísať to kultúrne správanie mm -hmm. Ukrajincov, pretože pripravujeme spolu niekoľko takých projektov pre Slovákov a ona v tých rozhovoroch, ktoré vlastne máme a sa snažíme venovať tej aktuálnej situácii, vždy zdôrazňuje, že Ukrajinci majú takú veľmi silnú spiritualitu mm -hmm. a to slovo nie je spojené s náboženstvom, aj keď samozrejme sú tam veriaci, ale je to taká sila ducha. Mm -hmm. Tá sila ducha súvisí s tým, čo národ v minulosti prežil. Myslím si, že aj my Slováci máme tú silu ducha vzhľadom na to, čo sme v dávnej histórii mm -hmm. prežili, lebo tá kultúra národa to je niečo, čo sa vyvíja naozaj storočia, ale oni obzvlášť tým, čo zažili teda pod návladou iných krajín a podobne. A práve ona toto zdôrazňuje ako takú hlbokú črtu Ukrajincov, ktorí museli odísť, ktorí musia prežiť dneska vo veľmi ťažkých situáciách. Uh -huh. Ale ona sama hovorí, že napriek tomu oni sa vedia zasmiať, vedia vlastne aj žartovať. A hovorí, že keď počúva tie správy v iných krajinách, tak tie sú naozaj veľmi seriózne a vážne, aj to chápe. Uh -huh. Ale samotný ten národ sa v tej ťažkej situácii snaží nájsť aj niečo, čo ho podrží nad vodou, ak to tak mm. názvem. A práve to si myslím je aj dôvodom toho, že Ukrajinci na Slovensku sa dokážu aj usmiať, dokážu nájsť niečo pekné, vlastne tešiť sa vlastne z toho, že je to práve tá ich veľká morálna sila, ktorú aj my obdivujeme v podstate v dnešnej dobe. Poďme sa teraz posunúť. Veľa ľudí z Ukrajiny sa chce na Slovensku zamestnať. Už vlastne mnohí tu boli zamestnaní už aj predtým a vy vlastne radíte firmám aj v rámci tejto akože komunikácii buď medzi firmami alebo v rámci firmy medzi zamestnancami. Tak možno si povedzme, že v čom sú špecificky tí zamestnanci alebo ľudia, ktorí prídu z Ukrajiny a pôsobia v našich firmách, spoločnostiach? No, myslím, táto otázka je pomerne ťažká. mi dali, lebo je taká široká. Uh -huh. Ono vždy tie kultúrne rozdiely sa rozoberajú podľa konkrétnych pracovných situácií, do ktorých sa ľudia vlastne dostávajú. Uh -huh. A možno, že takou ukážkou je, že ako ľudia vnímajú čas. A uh -huh. Je súvisí to s tým, že napríklad organizujete poradu alebo stretnutie, tak sa dohodnete, že teda stretnutie začne o 9.00. My Slováci väčšinou teda so snažíme tak, byť na čas. Áno, možno aj 3 minútky vopred, ale samozrejme sú aj výnimky. Uh -huh. Opäť ja chcem povedať, že to nie sú také pravidlá, že vždy je to tak. Uh -huh. A Ukrajinci takisto sa so snažia byť na čas, ale pre nich sú veľmi dôležití tie ľudia. To znamená, že keď by niekto šiel na to stretnutie týmu a na svojej ceste do nejaké miestnosti stretne iného človeka, ktorého nevidel, tak mu venuje ten čas, pozdraví ho práve to, čo sme hovorili, pretože pre nich ľudia sú dôležitejšie ako nejaké konečné termíny Iný a podobne. Uh -huh. Takže možno taká prvá rada, ktorá uh -huh. je veľmi dôležitá a chceme samozrejme Ukrajincom pomôcť, je snažiť sa vlastne vyvieť iniciatívu z našej strany a zapájať uh -huh. ich do tých rozhovorov a dať im pocítiť, že teda sú členom týmu. Opäť, keď budem citovať moju kolegyňu, o ktorej som hovorila, tak ona spomenula, že veľmi drobné veci sú pre Ukrajincov dôležité, ako taký prev rešpektu, uh -huh. že či majú nejakú skrinku alebo miesto, kde si môžu zložiť šaty, alebo v rôznych firmách bývajú aj rôzne benefity, ako že máte svoj hrnček a podobne. Čiže toto uh -huh. im ako keby vytvára ten priestor, že sú vítaní. Aký sú dame tomu kolegovia, alebo tiež pozerám do tých poznámok, ktoré ste mi poslali a že vlastne oni veľmi veľmi radi sú v takom a možno aj ušom kontakte aj s kolegami. Určite áno, ale opäť by som chcel povedať, že aj to si vyžaduje svoj čas, aby to niekto nevnímal tak, že teda nejaký ukrajinský kolega príde do nejakého týmu a od začiatku sa bude na všetkých usmievať. Samozrejme potrebujú určitý čas na to, aby sa s ľuďmi spoznali, ale sú kultúry, ktoré keď začnú niekde pracovať, teda ich ľudia, tak väčšinou nevyhľadávajú nejaké bližšie vzťahy. Napríklad v niektorých kultúrach ľudia spolupracujú v kancelárii dvaja a nevedia o sebe takmer nič, či je niekto žena, či má deti a podobne. Uh -huh. A práve v ukrajinskej kultúre by sa takéto niečo nestalo. Ľudia už po prvých dňoch, keď teda sú v nejakom pracovnom kontakte, tak sa snažia o sebe niečo viac zistiť a môžu tam odznievať aj otázky, ktoré súvisia so súkromným životom a možno, že tie by mohli Slovákov prekvapiť. Hoci ja, ja si myslím, že aj my Slováci chceme trošku vedieť o tých svojich kolegov viac a chceme nadviazať uh -huh. tieto vzťahy, ale teda v ukrajinskej kultúre je to opäť dôležité pre vytvorenie toho príjemného pracovného prostredia. Čiže vlastne a dá sa povedať, že my si viac držíme odstup možno ako oni, hej, od tých kolegov, alebo ako by, ako by sme to mohli povedať. Vždy je dôležité povedať, koho porovnávate s kým. Mm. A keď by sme porovnávali nás napríklad s kolegami z Nemecka, tak jednoznačne kolegovia z Nemecka si držia taký väčší ostup a vlastne majú mm. takú filozofiu, že sme práci, aby sme pracovali, samozrejme si vymeníme nejaké informácie a nie tak veľa. Takže to nám napríklad mm. Slovákov v kontakte s nimi chýba. Keď budeme porovnávať Slovákov s Ukrajincami, tak si myslím, že zasa Ukrajincom by trošku od nás mm. chýbalo viacej toho kontaktu. Čiže je to dôležité si uvedomiť, že kto s kým pracuje, aby to nevyznelo tak, že my Slováci sme len takí. Uh -huh. A čo by ste možno odporúčili uh, teda ľuďom, ktorí uh, majú teda uh, spolupracovníkov alebo podriadených uh, z Ukrajiny? Vy ste mi spomínali, že oni potrebujú vlastne ako keby vždy nejakú spätnú väzbu od tých svojich ako zamestnávateľov, že potrebujú vedieť, a toto robím dobre, to robím zle, že potrebujú nejakú spätnú väzbu, že očakávajú, že sa bude ten nadriadený o nich zaujímať nejako. Áno. To, presne to s opäť súvisí, stále sa k tomu vraciame, ale musíme, že tam sú dôležité tie vzťahy a tá komunikácia. Ukrajinci sa väčšinou snažia zorientovať, to je opäť ako ten zmysel prežitia, by som povedala, čiže keď nastúpia niekde na nejaké pracovné miesto, tak sa snažia zvládnuť mnoho úloh aj sami, teda zistiť, ako to funguje a keď potom už nevedia nájsť to riešenie, tak sa obrátia na toho svojho nadriadeného. Ale vždy si myslím, že je taká lepšia cesta, keď ten m, líder týmu im pomôže. Hej. Uh -huh. Čiže nemusím presne všetko nadiktovať alebo ukázať, lebo samozrejme oni sa vedia zorientovať uh -huh. a to je opäť v ich kultúre, lebo museli vedieť prežiť aj v minulých rokoch a vlastne oni sami o sebe hovoria, že pre nich neexistuje veta, to nie je možné. Oni uh -huh. hovoria, že pre nás je všetko množné a vieme sa vynájsť. Ale je dôležitá ponuka, že ak niečomu nebudete rozumieť a podobne obráte sa na mňa, ste vítani, aby cítili vlastne takú tú pozitívnu cestu mm -hmm. alebo otvorenosť zo strany toho lídra týmu alebo teda tých kolegov. Keby sme teraz možno mali urobiť nejaké teda také základné odporúčania aj z vašich skúseností, ktoré máte možno teraz z tohoto obdobia, keď teda naozaj tak veľa ľudí z Ukrajiny sem prišlo alebo aj možno z, minulý, z minulého obdobia, že teda, že na čo si dať pozor, teda keby sme mali naozaj v bodoch nejako povedať nejaké také odporúčania a na čo si dať pozor a čo nebrať osobne, by som povedala takto by som to... Tu... No opäť, to je taká širšia otázka, lebo by to závislo na tých konkrétnych situáciách, ale pokúsim sa v podstate nebrať osobne nič, čo sa deje. Lebo sa vraciame k tomu, čo sme hovorili v úvode, že Ukrajinec sa snaží robiť tak, ako najlepšie vie. Mm -hmm. A v podstate aj my Slováci sa snažíme robiť to tak najlepšie, ako vieme. Väčšina ľudí si samozrejme myslí, že keď prišli k nám, majú sa prispôsobiť nám. Mm -hmm. A aj to tak funguje, ale na druhej strane si musíme uvedomiť to, že oni nevedia čo to prispôsobiť sa nám znamená. Lebo my väčšinou, keď s niekým spolupracujeme, tak mu nepovieme, komunikuj takto, povedz mi to takto uh -huh. a podobne. My to prírodzene od tých ľudí očakávame. Takže moja rada by bola asi taká, že ak niečo od tých ľudí očakávame, aby nejako robili, tak by mali vlastne vysvetliť, čo to znamená. Slovákom niektorí tam už pracujú, to nemusíte vysvetľovať, lebo oni to uh -huh. zistili. A vysvetliť aj niečo, čo sa nám zdá veľmi prírod, prirodzené, by som povedala, lebo v ich kultúre je to inak. Uhum. A jedna vec, vy teda vlastne pomáhate firmám, dávate im to know-how, alebo pomáhate teda jednotlivým ľuďom, aby teda pochopili tú druhú stranu, aby sa niekde stretli, aby, aby neprišlo k tomu napätiu. Ale jedna vec je teória a druhá vec je prax. A ja vám to poviem, že ja som napríklad to zažila na vlastnej koži. Som nedávno robila rozhovor a pochválila som teda tú pani učiteľku Ukrajinsku, že vy ste úžasná. Ona sa úplne tak vydesila a potom mi vysvetla, že u nich, keď povie človek úžasná, že to je ako to úplne najhoršie, že je hrozná. A som sa potom pýtala, že dobre, tak ako sa povie u vás, že úžasná? Ono, ona, že čudesná. Tak som to vyskúšala a som jej hovorila, že dobre, tak ďakujem, teda ste čudesná. A samej mi to bolo proti srsti hovoriť niekomu, že je čudesná. Vtedy som pochopila, že ona, aj keď jej to vysvetlia 50 krát, že keď jej niekto povie úžasný, že naozaj je úžasná, že to neznamená nič zlé, že to je proste, že zvyk je železná košela, od malička som tak naučená, od malička v nejakých ísť, nejakých kolaniciach, asi je ťažké potom pre tých ľudí, ktorým to vysvetlíte, naozaj tak aj fungovať a prispôsobiť sa tomu a zmeniť to myslenie a prístup. To, čo ste vyspomenuli, je skôr taká otázka jazyková, <laughs> ktoré... ale je to veľmi podobné. Ale je to podobné, áno, lebo v podstate tu ide o spôsob, ako ľudia spolupracujú. Um, možno, že môžeme uvieť príklad komunikácie, mm -hmm. lebo tá je vlastne všade prítomná a veľmi dôležitá. Čiže skôr je to otázka toho, ako napríklad ľudia hovoria keď, o tom, keď niekto spraví chybu. To mm -hmm. si myslím, že je asi taká situácia, ktorá je pre nás všetkých ťažká. Mm -hmm. keď teda urobíme nejakú chybu a potom vlastne kolegovia alebo niekto iný nám dáva spätnú väzbu, že sa táto chyba stala. Mm -hmm. Ale sú kultúry, v ktorých vlastne tá komunikácia je taká otvorenejšia. To znamená, že vy keď s niekým komunikujete a máte niečo predstaviť a okamžite sa od vás očakáva, že sa zameriate na pozitíva aj negatíva a keď tie negatíva nespomeniete, uh -huh. tak v podstate tá výpoveď nemala pre tých ľudí nejakú cenu, lebo uh -huh. práve cez tie negatíva vy viete, čo máte ďalej robiť, ako sa máte rozvíjať. A potom sú kultúry, kde si musíte dávať veľký pozor, ako o tých negatívach budete hovoriť lebo keď o nich hovoríte veľmi jasno a priamo, tak tých ľudí na druhej strane urazíte. Aby som bola konkrétna, ľudia si vedeli predstaviť, o čo ide, väčšinou v nemeckej kultúre, mm. tam je vlastne to myslenie, aj ten spôsob komunikácie nastavený tak, že ľudia sa priamo rozprávajú o pozitívach a negatívach projektu a vy, keď ho idete niekde predstaviť a tie negatíva mm. nepoviete, tak to znie tak podozrivo. Mm -hmm. Ale na druhej strane sú kultúry, ktoré viacej od vás očakávajú, že budete hovoriť o tých pozitívach Aha. a potom tie negatíva, tie sa riešia až niekde na druhej úrovni. Čiže môže to, môžem to viesť k tomu, že ten projekt krachne, preto, preto lebo tí ľudia sa urazia. Stalo sa vám aj také niečo? A nepovedala by som urazia, ale oni to vnímajú tak, že nemáte dostatok informácií o tom projekte, nevidíte všetko, čo sa tam môže stať, čiže nie ste spolahlivý partner. A to, že projekt vlastne sa a ľudia spolu nevedia komunikovať, sa stáva veľmi často, mm -hmm. lebo aj u nás na Slovensku, ale aj v zahraničí mnohé firmy pozvú vlastne zamestnancov z rôznych krajín. Čiže za jedným stolom sedí kolega z Indie, z Ameriky, z Nemecka a podobne. A teraz každý očakáva, že tie pokyny, inštrukcie dostane tým svojim národným spôsobom. Mm -hmm. Rozumiem, ale dá sa to naučiť? Viete, viete, čo tým myslím? Že dá sa to naučiť, Učte. že aby som s tým bola stotožnená, že takto sa správam, hoci mi to nie je prirodzené, lebo som vyrastala v iných kultúrnych podmienkach. Ľudia sa to učia, vlastne preto aj takýto pohľad do kultúry uh -huh. existuje, lebo v podstate vás motivuje to, že chcete na tom projekte robiť, uh -huh. že chcete s tým kolegom spolupracovať. Čiže to, že vy ste bola zvyknutá, že dávate tú spätnú väzbu veľmi tak opatrne a citlivo v nejakej inej kultúre. Zistíte, že keď to takto dáte tomu kolegovi z inej kultúry, on tomu nechápe. Uh -huh. Čiže nevie, čo si má z toho vybrať. Často sa stáva, že vlastne kultúry, kde potrebujú tú priamejšiu spätnú väzbu, uh -huh. sa cítia, ako, že všetko je OK, keď vy to vlastne ponúknete tým jednoduchým, takým nepriamým komunikačným štýlom. Uh -huh. A vy potom sama zistíte, že v podstate to, čo ste chceli povedať, nebolo pochopené. Tak to vás donúti, uh -huh. že to musíte formulovať inak. Takže je to pre vás ťažké, to je vždy o tom. Ale vy viete, že to musíte urobiť, lebo inak ten cieľ spolu nedosiahnete. A vám to, takto zachrániť aj nejaké projekty alebo obnoviť spoluprácu, keď ste takto pomohli tým firmám? Vy hovoríte, že volajú vás až keď horí, že naozaj nie sú vopred pripravení na to, že takýto kvázi detail môže všetko pokaziť. Určite, je veľa projektov teda, kde, ak sa môžem to chváliť, tak áno, sme dospeli k tomu, že ľudia stratili tie negatívne emócie, ktoré tam vlastne medzi nimi vreli, lebo pochopili, že to nie je namierané voči ním mm -hmm. a ich kvalite práce, alebo voči ním ako osobnostiam, ale je to jednoducho len ten spôsob, ako ľudia komunikujú. Možno ďalšie také prípady, ktoré riešim, je, že manažer príde na Slovensko alebo do inej krajiny a teraz zistí, že členovia jeho týmu nesplňajú tie cieľ alebo ten spôsob spolupráce, ako on je na to zvyknutý. A tam ten manažer už premýšľa o tom, či tých ľudí prepustí. Aha. Lebo v podstate on samozrejme má s tým týmom naplniť nejaký cieľ a to sa stáva aj na Slovensku a ľudia o tom nevedia, pretože ten manažer to tým ľuďom nekomunikuje Aha. priamo. On to väčšinou rozoberá v rámci takýchto konzultácií a snaží sa zistiť, do akej miery je to vlastne spojené s tou našou slovenskou biznis kultúrou, lebo aj my máme nejaké spôsoby správania sa a do akej miery je tam priestor pre toho človeka, že pochopí napríklad tie výzvy tej americkej firmy, ako oni fungujú. Uh -huh. Príklad konkrétny, Američania, oni očakávajú, že keď riešite nejaký problém, tak budete klásť veľa otázok. Verím, že aj na Slovensku sú ľudia, ktorí sú takéto proaktívni, uh -huh. ale moja spätná väzba je, že sa stále málo sami iniciatívne pýtame. Uh -huh. A Tí, ktorí spolupracujú s inými kultúrami, či už napríklad z toho americko, vedia, že tamto je bežná vec, že vy sa sami pýtate, nečakáte, kým vám niekto udelí slovo. Čiže oni to berú ako nezáujem o to. Presne tak. Čiže oni to nevnímajú. Takže v našej kultúre my sme trošku opatrnejší s kladením otázok a kladieme otázky, ktoré sú veľmi vecne zamerané uh -huh. a nechceme ako keby zdržiavať ostatných s našimi otázkami, lebo v ich kultúre to tak nefunguje. Uh -huh. A ten záver je naozaj taký, že ten človek nie je zapojený do tej práce ten projekt ho nezaujíma a podobne. A potom vlastne už rozmýšľa teda o tom, že či s tým členom týmu má ďalej spolupracovať alebo nie. A je to naozaj otázka toho, že bude musieť ten tým opustiť. A keď sa teda bavíme o tých kultúrnych rozdieloch, tak viete nám možno na záver povedať, že, že čo, ktorá kultúra je nám možno tak najviac vzdialená, alebo možno aj pomenovať nejaké konkrétne veci, ktoré nám sa môžu zdať absurdné a jednoducho tam je to základná vec a základná slušnosť. Určite kultúry, ktoré sú vlastne mimo Európy, tie sú pre nás také najťažšie. Čiže keď hovoríme o azijských kultúrach, ale môže to byť aj tá americká kultúra, mm -hmm. ako som vám teraz povedala tento príklad. Ale myslím si, že stále ako keby takou najväčšou výzvou pre nás sú práve tie azijské kultúry. A dôvod prečo? Pretože v ich kultúre vlastne je veľká miera takého kolektivizmu, ak to nazvem, dúfam, že to nie v slovenskom jazyku zvláštne, lebo môže mm -hmm. byť, ale to je taký termín, ktorý vlastne hovorí o tom, že vy ste člen týmu a je veľmi dôležité, ako sa chováte voči ostatným členom týmu a váš nadriedený je ten, ktorý, keď to preženie, má vždy pravdu. Ale naozaj. Za každého okolú. Lebo vlastne to je taká charakteristika mm -hmm. vlastne týchto kultúr, o ktorých hovoríme. Tam sa väčšinou tí, ktorí sú vlastne lídry tímu, stávajú už ľudia, ktorí niečo profesionálne dosiahli, sú vekovo trošku vyššie. A neznesú kritiku možno nejakú? Hej, alebo ako by sú... Oni by im tú kritiku ani nedali, mm -hmm. lebo v ich kultúre je to jednoducho tak aj v rodine, ale aj v práci že ten človek, ktorý je vekovo vyšší, už má viacej tie skúsenosti a ja mám veľmi vážiť to, že či ho budem vôbec kritizovať alebo nie. Čiže tam to kritika ani <laughs> Áno. <laughs> Takže to je napríklad pre nás slovo veľmi ťažké. Áno? Lebo my sme už zvyknutí na to, že teda vyslovíme ten svoj názor a chceme, aby nás rešpektovali, aby nás brali individuálne a nie ako členov týmu. Mm -hmm. Veľmi rýchlo spomeniem takú príhodu, ktorú som reálne mm -hmm. riešila. Boli to zamestnanci jednej firmy chodili do Japonska a tam boli zodpovední za nastavenie prístrojov medicínskych. A ten nadriadený, ktorý bol za ten projekt zodpovedný, s nimi nekomunikoval, aj keď tí ľudia boli vedľa neho, ale vždy pri riešení nejakej situácie volal ich nadriadenému na Slovensko. Čo oni sedeli vedľa neho, ale on bol na Slovensko vy, vyriešte to. Áno. A títo ľudia sa samozrejme cítili veľmi úrazení, ako du duševne to bolo pre nich také podhodnotenie mm -hmm. a ja to určite chápem, ale jednoducho to je otázka hierarchie, ktorá je vlastne v biznis kultúre veľmi dôležitá, že keď ide naozaj o niečo veľmi vážne, tak tam ľudia komunikujú tak s tými, ktorí sú za to zodpovední a sú na tej istej úrovni riadenia. Mm -hmm. Takže to nebolo nič na nevoči tým kolegom, ktorí boli dobrí a veľmi technicky statní, ale samozrejme vyvolalo to v nich negatívne pocity a veľmi už do toho pracoviska a na to pracovné miesto do tej firmy nechceli neskôr v budúcnosti ísť. A ako ste to vyriešili? Teda? U... Vysvetlili sme si to, uh -huh. že jednoducho nie je to nič namierené voči ním, ale jednoducho je to tá kultúra, vládnu tam také pravidla a v podstate tú situáciu pomôže riešiť to, keď vlastne nikto, kto je vyšší v tom rebríčku, príde s nimi vlastne priamo do toho Japonska a tú komunikáciu vlastne medzi tými uh -huh. tými zabezpečiť. Čiže im tam napríklad chýbal ten rovnocený komunikačný partner, uh -huh. s ktorým by mohli tie aktuálne problémy riešiť a tým už ten rozhovor na Slovensko nebol vlastne potrebný. A aj tá situácia pre tých Slovákov v tom Japonsku by bola oveľa ľahšia, uh -huh. keby tam vlastne takého lídra svojho týmu mali. mali. Hej. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor, bolo to veľmi poučné pre mňa. Ja som ani nevedela, že naozaj až takto detálne sa tie veci musia riešiť, aby, aby fungovali projekty, aby fungovala spolupráca medzi, medzi firmami. A ak by sme sa teda vrátili k tej téme, takže ak to zhrniem a môžete ma prípadne doplniť, pokiaľ ide o tých ľudí, ktorí sem prišli z Ukrajiny, tak vlastne tá hlavná rada je asi, že neočakávať, že oni poznajú naše zvyklosti a neodsudzovať ich za možno nejaké správanie, ktoré pre nás je cudzie, asi pre nich je to možno prirodzené, tak? Alebo čo by ste možno doplnili? Súhlasím s vami. By som chcela povedať teda, že aby sme nemali tie negatívne emócie, keď tí ľudia vlastne sa nesprávajú tak, ako my to od nich očakávame. A my chceme, aby sa vlastne nám priblížili a myslím si, že aj oni sa snažia nejakým spôsobom pochopiť, ako to u nás chodí. Dôležité je, aby sme im pomohli, keď sa nám niečo mm. nepáči aby sme do toho nevnášali tie emócie a pocity negatívne, lebo teda títo ľudia prechádzajú ťažkou životnou situáciou a okrem toho musia pochopiť, ako to u nás chodí. Uh -huh. Takže práve to, že im to vysvetlíme k a priateľsky, bude pre nich tá najväčšia pomoc. Ďakujem vám pekne za rozhovor, takže diváci a poslucháči, ako ste počuli, takže nemyslieť si niečo zlé v hlave, ale radšej na rovinu, oni to majú radi napriamo povedať, že čo je vo veci a čo sa nás možno dotklo a vďaka tomu verím, že tu nejako fungovať uh, spolu bez nejakých uh, vážnejších nedorozumení. Ďakujem ešte raz za rozhovor. A ja ďakujem za pozvanie. A všetkým prajem pekný deň. Ostaňte zdraví.